3, 2, 1, štart! Toto je zaujímavá taktika. Má v ústach tento doktor číslo 3. Taká skutočne antiseptická taktika, evidentne. Lebo Dezinfekcia. sliny pôsobia tak, ako som povedal to cudzie slovo, predtým už si ho nepamätám. Dezinfekčne. Áno. Antisepticky, áno. Dobre. Takže pomaly sa nasadzujú rukavice. Teda, áno. Môžeme tu vidieť nejaké doktorské muskulárne telá, ktorým plášte evidentne obopínajú biceps, triceps. Áno, a doktor číslo 2 je oblečený a púšťa sa do vrtania. A je to tam. Penetruje polystyrénový zub. Doktorka číslo 1 taktiež pripravená. Každý na to ide iným spôsobom. Každý má inú taktiku. Každý má inú taktiku. Niekto chce proste ten zub. Nezabúdajte, že nesmie tam ostať ani kúsok kazu. Ale zase musíte čo najmenej toho zdravého zubu teda odstrániť. Všetko nasvedčuje tomu, že kolega s bicepsami obťahnutými zvolil veľmi drastickú taktiku. On k tej zubárine inklinuje evidentne už dlho. Prosím ťa, ale opatrne, to je zub. To je živé. On mal iba jedného panáka. Toto má byť skôr patológ. Toto je penetrácia zubu v priamom prenose. Pozor na diskvalifikáciu kvôli zlomeniu zubu. Tu na druhej strane máme veľmi nežnú doktorku, ktorá... Tejto by som chcel ísť. Áno. Ako jemne škrapka ten kas dole. To je proste krása. Radosť pohľadiť na to. Tak si vyďabáva tou ručičkou ako dieťa na piesku, myslím, to je krásne. Ale trošku pohni, hej, za tú Zlatku. Akože... Bratře, máš tam Je dobré, kas! máš cít. Čas sú peniaze, ona vie, čo robí. Ale čas sú peniaze a nemá čas. Proste ani ten pacient nemá čas. Ešte skúsime odborníka sa opýtať, čo hovorí na tieto taktiky. Tohle taktika pána, který mu se obepíná, no ta se mi úplně nezdá. Takový Ako sa na to pozerám, heavy metal si Řekl, nevyberá. že tenhle pan doktor dělá na rychlost, takže možná ekonomicky by byl úspěšný, nicméně já bych volil